Ďaká. No. A je to. Minul som kilo púdru, aby som sa napchal do nohavíc. Jasné. Viem, ako sa cítiš. Aj tieto sú tesné. Ak spadám na zemi dolár, zohnem sa, poň tak sa roztrhnú. No poď, malý T-Rex, ideme koledovať. Nech žije Halloween. Áno. Bude rock'n'roll celú noc aj časť dňa. Povedal si časť dňa? Áno, taký je text. Rock'n'roll celú noc a časť ďalšieho dňa. Chceš ty povedať, že pre Kiss má každý deň časť, kedy nehrá rock'n'roll? Kyle? Kde máš ten dinosaurí kostým? Chcem byť popoluška. Nie, Kyle. Nemôžeš byť popoluška. Nezabudni, že som s tebou šiel do obchodu a kúpil ti masku dinosaura, pretože tu si chcel, keď nám nepredali tú perfektnú masku zombie za polovičnú cenu. Mám rád popolušku. Čo sa ti páči na popoluške? Veď popoluška nechrlí oheň. Popoluška nezničí celé Tokio. Ale to bola Godzilla. Andy? Kyle. Ocko chce, aby si išiel nahor a dal si masku dinosaura. Popolušku. Popoluška je dievča. Popolušku. Popolušku, popolušku. Dobre. Buď pôjdeš hore, oblečieš sa za dinosaura a pôjdeme od dverí k dverám, alebo si nechaj tieto šaty a zostaneme doma. Vyber si. Budem doma. Čo? A ako? Fajn. Chceš sa hrať? No dobre. Tak hráme. No tak, ľudia. Namaľoval som si chlpy na čierno, napchal si do nohavíc žimové ponožky. Ak dnes večer nevyzbierame zavrete sladkosti, niekto to zaplatí. Idem ja, len sete. Aspoň niekto chodí strašiť. Hviezdne vojny, čo? Áno. Tak za prvé si rytier jedy s červeným laserovým mečom, ktorý používala iba temná strana. Za druhé máš tuniku Mace'a Winduho a hnedé nohavice, ako mal Anakin. Zlátanina. Pre takýchto nemáme sladkosti. Daj si odchod. No tak, ľudia, nechcem tu trčať celý večer. Toto telo je stvorené pre sladkosti a tam ich rozdávajú. Dobre, stačilo. Pôjdeš ich hneď nahor a dáš si masku dinosaura. Nie. Máš rád cukríky? Ktoré najviac? Čokoládové. Kyle. Ale toto som nevedel. Vieš, naši susedia majú plno čokolády. Áno, Kyle. Igenovci vedľa majú čokoládou napustený bazén a jacuzzi je plná marshmallowov. Klameš. Ty klameš. Andy? Fajn. Viete čo?